Dobre, tak toto je ten program, ten ti nejde. Má si ešte ďalší program, môžem mi ho ukázať. Aký? Aký? Aha. O, počkajte, hneď to nájdem. No tak kamarátko, nebudeme sa tu baviť, je to jasné, nemáš domácu úlohu, je to za 5. Ale pán učiteľ. Alebo chceš radšej bitku? Fuj, to čo bolo? Koľko je hodina? Jaj, jak nezapísovať, 7,56, čo 7,56? Čo dostal si zase 6 či ako? Kámo, to ti vrajím, to bude čistá jednotka. TikTok. To bola inak brutálna písomka.
To nebolo ťažké, to nebolo ťažké. Ja som nedokázal prečítať jej to zadanie a ona povie, že to nebolo ťažké, chápeš? Ale tvojka vyšla odmostnina zo 7, že? Či? Odmostnina zo 7 to bolo, nie? Do prdele, kurňa, kašlem na to. Celá písomka. Kašlem na to, idem. Máme pojednotku. Poď do bufetu, Andrej. Vedeli ste ten príklad na tej druhej strane? Na druhej strane? Na druhej strane bol. Nemal si ho? Nerobím si srandu, fakt. A tak budeš mať pesku. Ej, čo s tým unosom? A? Dajte unos? Dobre, kde mám to teda vysvetliť, hej? Dobre, takže teraz potrebujem troch dobrovoľníkov, ktorí zahovia triedu, lebo sa ideme pozrieť, či má triedu knihu v kabinete. Kto ide so mnou? Poďme. Ja. Dobre, no super, super, dobre. Tak ostatní tu počkajte, my sa ideme pozrieť, či je to v tom kabinete. Super, ja. Dobre, takže vidíte, teraz zabavím tú triedu, vy? Ja preleziem a pozriem sa zozadu, či tam má tú triednu knihu položenú. A oba okay? Keď ju zabavíme. Dobre, dobre, zabavím. Super, super. Ja sa nepozriem. Dobre, držíme palce. Dobre, zabavte. To je síce pravda, ale viacerí chodíte neskoro, takže netýka sa to len Erika, ale viacerí. A nám to pokazí príjemné, ale matika sa zle upravuje. Keď mi si budete slúbiť, že sa polepšíte, tak vám ju nebudem rátať. My prejavujem. No, tak dúfam, že to tak bude. A čo ste ešte chceli? Ešte niečo? To potvrdenie vážne reagovi. No dobre, tak poďte dále. Koľko chcete tých potvrdeniek? Ja prosím dve. Super, teraz to môžeme ísť povedať ostatným. Dobre, super. Dobre, takže opravdu tú správu. Viem, kde je triedna kniha, ale bude to celkom problém. Ak ju chceme uniesť, tak budeme musieť odísť z tejto hodiny. Čo mi na to? Thank you.
Poďme. Poďme. Dobre, všetci ma počujete? Áno. Dobre, takže toto je plán. Je, to je pekné. Čo? Čože? To čo je? Ja počkajte, a kde je Miriama? A kde je práva triedna kniha? To je fakt škoda ako. Kamoš, toto sme posrali. Dojechali sme to poriadne. Toto som fakt nečakal. A jak nám to mohlo urobiť? Nemám poviem. Pri najhoršom spalíme toto. Akože nechyba vám niečo? Miriam? Žiješ? Čo ti bere? Do zákona, poďme, čo? Hop. Poďme!
Ale ja si budeme vymaľovávať. Už natáčate? No. Aha, tak počkajte ešte teraz, nie?